Od 16. júla doplnilo ponuku kúpalísk v Nitrianskom kraji kúpalisko v Poľnom Kesove. Po dlhoročných rokovaniach s pôvodným vlastníkom sa podaril odpredaj penziónu a tým aj kúpaliska. Termál Kesov otvoril opäť svoje brány ľuďom tak, ako si ho pamätajú z minulosti. 16. júl bol dňom slávnostného prestrihnutia pásky a tým aj oficiálne sprístupnenie verejnosti. No nakoľko to bolo 3 roky zatvorené a bolo treba to dostať do povedomia ľudí, tak sme sa rozhodli osloviť pár ľudí, aby sme sa tu zišli a aby to bolo takýmto slávnostným spôsobom otvorené. Pre našu obec to veľmi veľa znamená, možno už po tých medializáciách, ktoré existovali ohľadne tohto kúpaliska. Vlastne kúpalisko sa vrátilo späť do majetku obce. Ono síce bolo v majetku obce, ale pod správou obce, s tým, že obec môže napredovať v oblasti cestovného ruchu a vlastne aj môže poskytovať takéto vyžitie ľudí zo širokého okolia. Teraz je to už trošku ľahšia a o mnoho lepšia spolupráca, lebo s obcov sa veľmi dobre spolupracuje. Kúpalisko sa nachádza v príjemnom prostredí prírody. Oddych nájdete aj pri lovnom rybníku, ktorý tiež slúži návštevníkom tohto miesta. Počas rokov nefungovania sa na zariadenie kúpaliska podpísal zub času. Bolo tu zelený popás, bolo nevyvetrané chatky, nepokosená tráva, neporiadok, takže asi 4 týždne sme nič nerobili, len čistili. A spravili sme, čo sme mohli a otvorili sme sezónu. Považovali sme to za potrebné aj trošku ako dlžoba voči ľuďom, ktorí toto stavali, aj voči obci, že aby aspoň v takom stave, ako sme to zvládli, sme to sprevádzkovali. Nakoľko teraz bol ešte krátky čas z hľadiska úpravy tých zanedbaných vecí, ktoré tu 3 roky nefungovali, tak sme sprevádzkovali iba jedno veľké a jedno detské kúpalisko. Kúpalisko využíva termálny vrt s teplotou vody 49,5 stupňa Celzia. Táto liečivá termálna voda má priaznivý vplyv na pohybové ústrojenstvo a reumu. Po rokoch tu opäť nachádza využitie, aj návštevníkom sa tu veľmi páči. No my sme spokojní, my sme sem kedy veľmi chodili a teraz asi 2-3 roky, čo to nefungovalo, sme boli sklamaní, lebo toto máme aj blízko a je to pekný areál. A teraz sme radi, že sa to otvorilo. No ja to tu poznám, ja sem chodím od malička, takže to tu poznám a som rada, že sa to otvorilo znovu, pretože to tu strašne chýbalo, tu na okolí nič nebolo. Už to bolo na čase, že som musel cestovať s kúpaliskom 30 km a konečne tu mám kúsek od domu. Tak je to pekné, bolo na čase to otvoriť a chýbalo to tu. Treba pokračovať tak ďalej. No ja to tu už poznám, bola som tu už asi pred 30 rokmi. Takže by som sa tešila, keby sa to vrátilo do takej podoby a ešte aj lepšej, ako to bolo volakedy. Ja som veľmi rád všade na Slovensku, keď sa niečo otvorí, alebo keď je niečo zanedbané a že sa to znovu otvorí. A hlavne, aby to slúžilo pre verejnosť. A ja osobne ja som o tom presvedčený, že tí, ktorí sem budú chodiť, že budú spokojní. Pretože je to na začiatku a urobilo sa tu veľký kus roboty. Ja som presvedčený, že tí, ktorí to teraz vlastnia, že urobia ešte ďaleko viacej. Možno sa vám pri návšteve tohto kúpaliska bude zdať, že ste sa vrátili do minulosti, že sa to nič nezmenilo. Je to akýsi retro štýl, do tohto kúpaliska nebolo zatiaľ investované. Noví majitelia majú ambície investovať nemalé finančné prostriedky do ďalšieho zveľaďovania areálu, budovania bazénov a atrakcií pre detí i dospelých. Cieľom je aj sprevádzkovanie ďalšieho bazéna koncom sezóny, najneskôr do začiatku tej budúcoročnej. Bazén, čo je tu na dolu pri terase, do toho sa pustíme potom v nejakej ďalšej akcii s tým, že máme ambíciu to spojiť s vnútorným bazénom hotela a spraviť celoročnú prevádzku aj tohto vonkajšieho bazéna. A čo popriať tým, ktorí sa zaslúžili o znovu otvorenie kúpaliska v Poľnom Kesove? Ja osobne sa domnievam, že hlavne pevné zdravie, lebo keď budú mať zdravie, bude to všetko v ich rukách, ale k tomu zdraviu im želám veľký kopec šťastia a hlavne veľa peňazí, lebo bez peňazí to ani lastovička neprilepí.